Tak začali sme dobre, dokonca sme vyhrávali. Tá druhá tretina nastala, vlastne to víťazstvo. Poľavili sme a to sa nesmie stávať, musí sa hrať 60 minút. Čo vám k tomu poviem? Nepromenili sme šance vyložené, to nás môže tiež veľmi mrzieť. Takto sa to nedá hrať. Musíme premieňať 100% šanci, hlavne také vyložené. Mali sme ich vlastne na lopate prvú tretinu a je to nepochopiteľné, ale stalo sa. No, oslabovky zrejme nie sú naša parketa. No myslím, že rozhodla tá prvá tretina, kde sme boli jasne lepší a nepremenili sme tam množstvo príležitostí, ktoré sa nám núkali na strelenie ďalších gólov mimo toho jedného. Hej, potom takisto tie dva samostatné najazdy, čo mali tie devčatá, to sa dávajú góly, sú to skúsené devčatá, ktoré vedia dať góly, neviem, tak aby to šťastie ich opustilo. No a potom tá slabá druhá tretina. V našom podaní bola veľmi slabá, pretože dovolili sme Francúzskam ovládnuť vlastne to bojové pole a to by sa nemalo stať, pretože v tej prvej tretine sme boli jasne, hovorím, dominantne lepší. A tretia tretina už vyznela ako také chytanie také hušlého zajaca niekde za chvost, že bol to také zbytočné znasilňovanie, dotlačanie očami, ten puk do branky, ale žiaľ, opäť sa nám to nejak tak vymklo spod kontroly a budeme si musieť sadnúť a v kľude prejsť. Prečo nedokážeme 3 tretiny hrať v plnom nasadení? Že vlastne hrať to, čo je v tých sílach tých dievčat. Lebo prídu momenty, že úplne odídu od samotnej hry a robia hrubé chyby. Ja som vedel, že to bude také ťažké pre nás, pretože treba vidieť aj tú pozíciu slovenského hokeja. My vyberáme z veľmi úzkeho kádra tých dievčat. Máme tam 3 mužstva, 4 mužstva v súťaži. Je to veľmi ťažké a tie dievčatá vlastne máme tam 3-4 dievčatá, ktoré pôsobia v zahraničí a tie dievčatá sa nemajú nikde obohrať. Čiže dá sa to povedať aj takto, že tá konkurencia je tam slabá. A z tohoto pramení potom aj tá výkonnosť tých dievčat, jaká je, takže to uvidíme, čo sa dá robiť teraz, nás čakajú ďalšie 3 zápasy, takže no budeme sa musieť cez niekoho dostať.